Ja si myslím, že takí závisláci na slnku alebo na cestovaní si teraz povedali, že prečo nie, ale potom existuje aj závislosť od dopamínu, o čom teda ja som vôbec netušil, že to môžeme nazvať závislosťou. Len si to predstavte, že prežijete niečo zrušujúce, adrenalinové, dopamín sa vám vyplaví, ten hormón šťastia spôsobí, že sa cítite ako v nebi, ale ten účinok je krátkodobý a v zápäti vyhľadávate ďalšie dobrodružstvo a ďalší zážitok a niekedy sa dostávame do kolotoča, z ktorého nevieme ako uniknúť a ja som si teda doposiaľ nemyslel, že na to môže byť aj niečo zle. Otázka na začiatok na neuropsychologa Roberta Krauseho. Pán doktor, dobré ránko. Ahoj. Znie, že či vlastne môže byť na takomto niečom niečo zlé a negatívne. No to veľmi dobre si to naznačil, lebo to, čo nás krátkodobo urobí šťastnými, tak nás často dlhodobo môže robiť smutnými, lebo je to také veľmi rýchle a prežitkové. A tým, že ľudský mozog funguje najmä na princípe rôznych chemických látok a dopamín je chemická látka, je to taký samostatný neuroprenášač a on sa spolupodieľa aj na tvorbe adrenalínu, noradrenalínu. A napríklad to, čo je na ňom veľmi zaujímavé, je to, že vzbudzuje v nás veľmi príjemné pocity. Lenže príjemné pocity v nás budujú napríklad aj sociálne siete, dostaneme like, dostaneme nejaký pozitívny komentár a môže vzniknúť tzv. Nelátková závislosť. Lebo dopamín v tom hrá hlavnú rolu. Tak ako keď človek fajčí, pije alkohol, prípadne užíva psychotropné látky, tak v mozgu tzv. Centrum nucleus accumbens vylučuje práve aj tento dopamín a on spôsobuje práve takú tú úľavu a pri psychotropnej látke veľké množstvo dopamínu sa vylúči. No a to isté sa odohráva aj pri rôznych adrenalinových športoch, lenže aj práve na sociálnych sieťach, kde dostávame veľa ocenenia a uznania. No a v prípade, že nedostávame, môže nastúpiť doslova abstinenčný príznak. A ako sa to prejavuje? No, Kveti, môže sa to prejaviť rôznym spôsobom. Človek napríklad dostane depresie z toho, že má teraz o 100 lajkov menej? Môžu to byť na jednej strane aj také depresívne epizódy, lebo dopamín hrá určitú rolu aj pri vzniku depresie. A mnohokrát to môže ovplyvniť celkovo naše psychické nastavenie, lebo dopamín ako taký napríklad hrá dôležitú rolu aj pri pozornosti, koncentrácii, pri integrácii rôznych psychických funkcií, ale najmä hrá dôležitú rolu, keď hovoríme napríklad aj o pohybe, alebo keď hovoríme o celkovom psychickom prežívaní. Takže áno, či chceme alebo nechceme, ľudia napríklad nie sú závislí na sociálnych sieťach, sú závislí na tom, čo sa odohráva v mozgu, keď sú na sociálnych sieťach. Keď vyhľadávajú rôzne adrenalinové športy, tak tam vzniká opäť taký zaujímavý fenomén, že máme centrum mozgu, odborne nazývané striatum, a ono tiež komunikuje s rôznymi inými centrami v mozgu. A napríklad ja môžem ísť na let balónom a môže to byť pre mňa adrenalín, ale v prípade, ak by som išiel druhý, tretí, štvrtý, piatý, šiesty krát na let balónom, tak už by mi to toľko šťastia neprinieslo, lebo ten prvotný adrenalín a to prvotné vypustenie toho dopamínu síce vo mne zbudí veľkú mieru šťastia, ale tým, že to už opakujem, tak následne tá miera šťastia je menšia a preto ľudia často vyhľadávajú rôzne adrenalinové športy, lebo v tom danom bode sa im ako keby väčšia dávka toho samotného dopamínu vylúčia. Preto potrebujeme viac a väčšie dobrodružstvo a tak ďalej. Môžeme sa predávkovať tým svojim dopamínom? Môže ho byť toľko, že nám začne škodiť? Áno, môže ho byť toľko, že nám začne v dlhodobej perspektíve škodiť, a to najmä kvôli tomu, lebo ho budeme chcieť stále viac a viac. A tým, že vlastne ho chceme stále viac a viac, tak potom vzniká vnútorná tenzia, vnútorné napätie, čiže dopamín ako taký nám nemá vo finále ako uškodiť, ale škodí nám ten proces. Tá adaptácia na to, že vieme zniesť väčšiu dávku dopamínu. Stále väčšia a väčšia dávka dopamínu je taká, ktorá nás urobí tak šťastnými ako tá predošlá. Presne tak, ale tým, že opäť ono, keď si to dáme na tento pohár, že keď zažijeme niečo poprvýkrát a nás to fakt teší, tak ako keby ten pohár celý vylejeme a cítime sa v tom akože veľmi príjemne, alebo ako keby pomyselne vylejeme do seba, nasytíme sa, napijeme sa. Lenže opäť, keď už sa chcem znovu z neho napiť, tak potrebujem iný pohár, lebo tento už je ako keby pomyselne prázdny. Čiže to, čo tým chcem povedať, je to, že áno, mali by sme sa sústrediť na také tie formy šťastia, ktoré sú reflektívne, na ktoré aj keď si spätne spomenieme, tak sa stále vylúči dopamín. Môže to byť čas s rodinou, môže to byť spomínaná dovolenka, môže to byť nejaký ten okamih, ktorý ma robí šťastným aj napríklad po roku, po dvoch, po troch. To, že napríklad dnes si kúpim nový telefón, vyplaví veľké množstvo dopamínu. Ale keď si na ten telefón spomeniem o rok, tak už neho nemám až takú radosť a šťastie. Väčšinou zajtra už to je. A mnohokrát už je to áno. Na druhý deň. Áno, že aj ten rok je veľa. Lebo už vyjde možno nové, nový kryt. A takýmto spôsobom my vlastne fungujeme, že sme ako keby závisí na takých krátkodobých formách šťastia, ktoré však v dlhodobej perspektíve nás môžu robiť smutnými.
nimi. Dajme teda nejaké odporúčania, zhrňme to na záver pre divákov. To, čo je veľmi dôležité, aby sme sa teda sústredili na také tie formy uspokojenia a šťastia, ktoré sú dlhodobé. Väčšinou tie dlhodobé formy šťastia sú z rodiny, zo vzťahov, z kvalitných vzťahov, z rozhovorov, z dialogov. Z dlhých dovoleniek. Niekedy to môže byť aj a dovolenka. Nie sú to často materiálne veci, jasne. Mnohokrát to nie sú také tie veci, ktoré sú doslova, že krátkodobé, že síce nás urobia krátkodobo šťastnými, ale keď si na ne spomenieme, tak vo finále zistíme, že nás to až tak šťastným nerobilo. No a najmä ako keby mať pod kontrolou aj to, čomu venujeme svoju pozornosť, lebo mnohokrát sa stávame závislými na tom, čo ľudia považujú za normu, napríklad čas na sociálnych sieťach, ale to, čo je normálne, normované väčšinou, neznamená, že je automaticky zdravé. Ja si myslím, že niektorí naši diváci teraz majú vyplavený dopamín, keď ťa zbadali, sa potešili, je tam Robert Krause, ale vieš, ono to už sa pomaly začalo míňať a oni chcú toho dopamínu ešte viac a viac, práve preto my vám túto možnosť dávame. Môžete sa s neuropsychologom porozprávať na číslo 02 6827 4249. Príjemný zážitok.